Šikovný pneuservis dokáže byť až o 20% ziskovejší. Teraz si vysvetlíme ako. Každý rok sa to opakuje. Príde prvý sneh a pred pneuservismi sú fronty. A pritom stačí málo. V 3 krokoch si ukážeme, ako si zarobiť viac. Prvým krokom je umiestniť si na web rezervačný systém SuperSaaS. Vďaka tomu získate e-mailové kontakty zákazníkov. Krátko pred začiatkom sezóny potom oslovte e-mailom zákazníkov s časovo obmedzenou akciou s nejakou súťažou, zľavou či výhodou. Vďaka tomu, že oslovíte zákazníkov pred tým hlavným náporom, tak stihnete zrealizovať viac zákaziek a v sezóne budete mať tak o niečo väčšiu kapacitu. Rezervačný systém SuperSaaS má aj ďalšie výhody. Môžete prijímať rezervácie 24 hodín, 7 dní v týždni, môžete posielať automaticky pripomienky zákazníkom e-mailom či SMS-kou, aby nezabudli na objednanú návštevu. Zostaňte s nami v kontakte, či už na Facebooku alebo Twitteri, neuniknú vám tak žiadne novinky a tipy na marketing. Z nastavenia nemusíte mať obavy. Rezervačný systém nie je nejako zložitý a naša zákaznícka podpora vám vždy rada pomôže. Navštívte náš web supersaas.sk a vyskúšajte si systém zdarma.